Univerzita svätých Cyrila a Metoda si pripravila pre potenciálnych študentov Deň otvorených dverí. Na programe boli prednášky a mohli navštíviť aj stanovištia, kde si mali skutočne z čoho vyberať. Táto univerzita má 4 fantastické fakulty a jeden inštitút. Tie fakulty, to je filozofická fakulta, ako asi vieme. Je to fakulta masmediálnej komunikácie, veľmi populárna. Fakulta prírodných vied, tak možno trošku schovaná v tých špacinciach, ale zase z hľadiska vedy na vynikajúcej úrovni. Fakulta sociálnych vied na inštitút fyzioterapie v Piešanoch sa teraz bude transformovať na novú fakultu zdravotníckych vied. Na univerzite sa môžete tešiť na novinky. My sme nový ústav občianskej spoločnosti. Budeme sa transformovať na inštitút manažmentu a čo je dôležitá informácia, tak to je v podstate to, že máme akreditované 2 nové študijné programy. Prvý študijný program sa volá Management kvality a druhý študijný program sa volá Management turizmu a hotelierstva. Ponuka štúdia pre nováčikov je bohatá, od ochrany životného prostredia cez informatiku, média až po filozofiu. Život na filozofickej fakulte je veľmi zaujímavý. Ponúkame okrem cudzích jazykov, ktorý je francúzsky, nemecký, anglický a ruský v odbornej komunikácii. Ponúkame učiteľstvo, ktoré je teraz dosť také možno nechcené, ale stále viac a viac žiadané. Našu fakultu by som rád odporučil ľuďom, ktorí majú radi prírodné vedy a neboja sa laboratórnej praxe. Výreční, ale aj hlasovo či obrazovo zaujímaví študenti sa môžu prihlásiť na fakultu masmediálnej komunikácie, ktorá je známa napríklad svojou študentskou televíziou a rádiom. Ja študujem na fakulte masmediálnej komunikácie, odbor masmediálne štúdia. Popri tomu sa vlastne venujem aj študentskému rádiu, keďže táto fakulta má veľa rôznych kabinetov, kde sa dá zapojiť. Rádio ma asi najviac zaujalo. Odporúčam to asi každému, nech sa nájde v niečom, čo ho naozaj baví. Nájdete si aj vy to, čo vás baví. Z ponuky odborov s kvalitným vyučovaním si na univerzite vyberie naozaj každý. A ak máte radi ľudovú hudbu, je pre vás Univerzita svätých Cyrila a Metoda to pravé. Vďaka nej sa môžete stať členmi univerzitného folklórneho súboru Trnavčan. Zapadnite medzi úspešných študentov Univerzity svätých Cyrila a Metoda a každý váš deň bude jedno veľké dobrodružstvo.